Ahojte bezlepci, vítajte pri tomto videu. Dnes si odpovieme na najčastejšie otázky, ktoré mi chodia a chodili do anonymných otázok. A rozhodla som sa ich teraz spracovať týmto štýlom, že budem na ne odpovedať takto priamejšie, aby sme si boli viac bližšie, aby ste ma viac poznali, moje reakcie, ako rozprávam a tak ďalej. Myslím, že to je viac osobnejšie, než keď vám odpovedám ako vždy na storkách na Instagrame. BTV, kto ma nesledujete na Instagrame, tak by ste mali začať, pretože tam dávam často dobré informácie, čo sa týka celiakie, veci, ktoré sa bežne nehovoria, takže choď ma tam sledovať. Prvá otázka je takáto krásna, čo sa týka korenín. Áno, väčšina korení, ktoré nájdete v obchode, hlavne tie miešané, ako sú na ryby, na mäso, na rôzne iné, tak majú vetičku v zložení, že môžu obsahovať stopy lepku. To vlastne znamená, že výrobok je technicky sám o sebe bezlepkový, to zloženie je čisté bez lepku, ale výrobca sa nezaručuje za bezlepkovosť, pretože takýto výrobok sa spracoval v závode, kde sa spracovalo niečo lepkové a mohlo dojsť ku kontaminácii, takže vám nevie zaručiť bezlepkovosť a my nevieme presne, že aké množstvo tej kontaminácie tam môže byť, hej. Môže tam byť 0% kontaminácie, že 0 gramov, môže tam byť 20 mg, môže tam byť 50 mg, na to množstvo my nevieme, hej. Čiže je to veľmi otázne a zákon nehovorí jasne. Ja hovorím tomu takto, že každý má právo sa rozhodnúť, ako uzná za vhodné. Že teda či to bude jesť a riskovať to, alebo či to proste nebude jesť. Na druhej strane sa takéto koreniny hľadajú veľmi ťažko, ktoré sú čisté a bezlepkové, hlavne takéto mixy. Na druhej strane zase, keď sa tak zoberieme, to korenia používame strašne malinko. Čiže aj keby tam bolo nejaká kontaminácia, pár miligramov, tak vám to vlastne nemusí nič spraviť. Ale viem, že sú medzi nami ľudia, ktorí sú extra senzitívni. Či už majú neseliakálnu glutenovú senzitivitu, alebo alergiu na pšenicu, alebo lepok. Takže tretia možnosť je robiť si koreniny vlastné doma. Ja často miešam červenú mletú papriku sladkú, bylinky ako je oregano, tymián, rozmarín aj iné bylinky, hej, čierne korenie. A z toho si robím vlastné mixy. Takže ak by ste chceli vedieť alebo vidieť nejakú inšpiráciu, napríklad teraz budem robiť jesenný mix korenia a to bude pumpkin spice domáce korenie, tak mi napíšte do komentárov. Ja sa posnažím také video nejaké natočiť, keď budem mať troška viac času cez víkend a možno vás zase inšpirujem. Druhá otázka sa týka škrobov v zložení. Teda tu je uvedené rajo. Tak škroby sa kedysi dosť riešili. Hlavne o význame, že keď máme zloženie čisto napísané iba škrob alebo modifikovaný škrob, ktorý nie je nejako zvýraznený. Kedy sa to pokladalo za lepkovú zložku, pretože sme presne nevedeli určiť, že z čoho je vlastne ten škrob vyrobený. Ale najnovšie podľa zákona, podľa európskej legislatívy, tak výrobca je povinný zvýrazňovať všetky zložky, ktoré by mohli byť alergénne, kde patrí vlastne aj lepok. Čiže ak by sa nejaký alergén nachádzal, alebo by to bolo vyrobené z nejakého alergénu, kam patrí lepok teda, tak by to muselo byť zvýraznené. Čiže pokiaľ by ten škrob alebo modifikovaný škrob bol vyrobený z nejakej lepkovej ingrediencie, tak musí byť zvýraznený. Buď počiarknutý, alebo musí byť proste hrubým, proste iným typom písma ako to ostatné písmo, aby to proste bolo zvýraznené a upozornil toho spotrebiteľa na to, že pozor, tu je alergén. A raz som sa stretla s takým škrobom, kde bolo na moje uvedené, že pšeničný modifikovaný škrob. Vtedy to bolo lepkové. Ďalšia vec, ktorá sa môže stať, alebo na ktorú môžete naraziť, už aj to sa mi stalo, výrobok bol označený za bezlepkový, alebo teda bezgluténový a zloženie bolo uvedený pšeničný modifikovaný škrob. V tomto prípade naozaj produkt bezlepkový, lebo výrobca to na tom zložení deklaruje, čiže musí to spĺňať normu bezlepkovosti, čo je 20 mg na 1 kg, ale v tomto prípade, ak tam nájdete aj pšeničný maltodextrín alebo pšeničný modifikovaný škrob, znamená, že tento maltodextrín alebo škrob sa vyrobil jednoducho z nejakej lepkovej verzie, tentokrát asi zo pšenice zrejme, a táto pšenica ale bola zbavená lepku. To znamená, že to je pre nás bez lepkáčov v poriadku, je to proste v pohode.
Ale pre niekoho, kto má alergiu na pšenicu, to už v pohode nebude, pretože jemu vadí samotná pšenica a nie ten lepok. Takže pre ľudí so pšenicou, pre ľudí s alergiou na pšenicu nevhodné a pre celiatikov v poriadku. Tu sa ma niekto pýta na húbku a umývanie riadu s húbkou alebo nejakým vechťom. Potom, čo si niekto s tou istou húbkou umýl niečo lepkové, takto. Pokiaľ ten človek jedol niečo s omrvinkami alebo niečo proste, čo obsahovalo lepok, tak húbky sú veľmi rizikové, pretože v tých húbkach sa ten lepok môže proste zachytávať a tým, že si vy umývate s tou istou húbkou proste riad, tak je možnosť kontaminácie. Takisto preto ja odporúčam či už vlastnú húbku, ale aj vlastnú utierku na riad. Prosím vás, dávajte si na to pozor, pretože nám vadia aj množstva, takéto malé, ako je omrvinka. Omrvinka je 100-násobne väčšia ako množstvo, ktoré celiatik toleruje. Čiže to je 20 mg na 1 kg. 20 mg, hej. Tak také úplne malé množstvo je 100-násobne menšie ako omrvinka. Takže fakt si dajte na to pozor aj doma, čo sa týka cross-kontaminácie, budem to stále zdôrazňovať, vlastné dienka, alebo teda neviem, ako to voláte, drevené podložky na krajanie. Tam sa zachytáva lepok, drevené varešky vlastné, alebo si kupujte potom či už iného materiálu, kovové alebo silikónové. Takisto vlastné utierky a vlastné húbky na riad. Najlepšie je, ak si v kuchyni spravíte taký ten svoj sektor, proste si vyčleníte vlastnú poličku, kam chcete všetky svoje veci a je to najhodnejšie proste, lebo to bude proste váš priestor, kde sa ten lepok nedostane nejakým spôsobom, vlastný chlebník. Takisto by bolo fajn, ak by ste si vyčlenili nejakú poličku v chladničke alebo v mraziaku, kde máte čisto vaše veci. Ja tam mám takto napríklad bezlepkový chlebík, bezlepkové koláče v chladničke. Mám to v takej vlastnej krabičke, hej. Potom mám v mraziaku bezlepkové rybie prsty samostatne, aby sa mi to nekontaminovalo s ničím druhým, čo bude tam lepkové. Takisto tam mám mrazené kuracie krídelka, alebo čo to je od čeru, a zmrzliny bezlepkové. Čiže to mám úplne separátne v buď nejakej krabici, alebo celý ten box si proste zaberiem pre seba, aby mi to naozaj nikto nechytal, aby to bolo v poriadku. A nie, nepreháňam to, ako veľa ľudí si myslí, že to preháňa, však ty máš celiakiu, nie alergiu. Aj celiatici sú veľmi citliví na kontamináciu. Naozaj pri kuchyni, tu sa niekto pýta vlastne na umývanie riadu v myčke, alebo teda umývačke, spolu s lepkovým, a teda či nemôže dojsť ku kontaminácii počas toho umývania. Veľmi záleží, že ako zvyknete umývať riad v umývačke, lebo aj to treba vedieť. Keď sme si my doma kúpili umývačku, tak moji rodičia to robili tak, že dojedli a rovno to dali do umývačky aj s tými čiastočkami jedla, s výškou jedla na tom tanieri. Jednak, že tá umývačka smrdela, ja som to otvorila po nejakých 2 dňoch, skoro som zomrela od toho smradu, hej. Správne sa to má robiť tak, že najskôr riad opláchnete pod vodou, zmiete z výšky jedla a potom dáte do tej myčky, hej. Lebo veľa ľuďom sa stane to, že proste dajú si riady do myčky, pustia myčku, otvoria myčku a potom zistia, že ten riad vlastne nie je umytý. Takže v tomto prípade áno, stať sa to môže, ale nemalo by dojsť ku kontaminácii, hej, pretože ten riad, keď sa umýva, maximálne sa môže stať, že tam zostane ten zvyšok jedla, proste, že to sa zle umie, hej. Ale riad ako taký by kontaminovaný byť nemal. Kde to ale problém môže byť, a to naozaj hovorím dopredu, tak keď dáte drevené pomôcky do umývačky. To znamená dienka, alebo tie drevené dosky, nejaké varešky a tak ďalej. Tam sa naozaj lepok môže zachytávať a preto hovorím, že by ste mali mať separátne drevené pomôcky v kuchynské, samostatne oddelené. A tie by som asi do umývačky nedávala. Ako to je s hranolkami v McDonalde? Ja som kedysi dávno robila o mekáči post, že čo tam vlastne je všetko bezlepkové a čo si my ako celiatici môžeme dať. Tak, mekáč prehlasuje na svojej verejnej stránke, čo sa týka alergénov, že hranolky sú bezlepkové. Kedysi kolovala taká fáma, že ich niečím posypávajú a tá posypka je lepková, tak prosím vás, nie je to pravda. Ja som sa na to bola pýtať. Pýtala som sa dokonca aj cez mail, písala som na mekáč mail, odpovedali mi, že to vôbec nie je pravda, že hranolky sú proste bezlepkové, nič tam nedávajú. A čo je dôležité, tak ich aj fritujú v separátnom fritéri, takže tam nedochádza ku kontaminácii. Viem, že niektoré fast foody robia to, že proste tie hranolky
smažia v tom istom oleji ako iné papanie, takže tam dochádza ku kontaminácii, takže na to bacha. A to veľa ľudí celiatikov zabúda, ale aj alergikov, že teda aj cross-kontaminácia je veľký problém. Otázka prišla, že či vadia aj takéto malé stopy lebku všetkým, alebo iba niektorým celiatikom. Takto. Podľa výskumov je bezpečná dávka pre celiatika 20 mg na 1 kg. Ako som spomínala, to je 100-násobne menšie ako omrvinka, hej. Je to fakt malinké množstvo. Je to legislatívne dané, že produkt, ktorý sa chce označiť ako bezlepkový, tak toto proste normu musí spĺňať, musí prejsť všelijakými testami, aby mohol dostať štatút bezlepkovosti a bezpečnosti pre celiatika. Ale omrvinky a takáto cross-kontaminácia, čo som spomínala pred chvíľočkou, aj s tým olejom vadí úplne každému celiatikovi, alergikovi, aj neceliakálnej glutenovej senzitivite. Tým ako kedy, pretože to je zase iný príbeh, ale čo sa týka celiakie a alergie, tak je to rovnaké. Tam vadia aj takéto malinké množstva. A čo je dôležité, tak kontaminácia možno sa doma, v domácnosti, ale aj mimo domu. To je veľmi ťažká otázka, pretože bezlepková múka je pre mňa široký pojem. Máme rôzne alternatívy bezlepkových múk. Máme také alternatívy, ktoré sú vyrobené zo pšenice, ktorá je zbavená lepku. Potom máme alternatívy, ktoré sú vyrobené z prirodzene bezlepkových surovín, ako je rýža, ovoz, lebo ovoz je prirodzene bezlepkový, ale môže byť kontaminovaný. Kukurica alebo quinoa, hej, je milión rôznych druhov tých múk. Môže byť jednozložková, viaczložková, proste naozaj ich máme veľa typov. Ja sa pečeniu až tak nevyznám, neorientujem sa na to. Ale mohla by ti pomôcť Petralicious Life bez lepku, niekam sem hodím jej Instač, aby ste si ju vedeli nájsť. Ona sa venuje pečeniu, je to vlastne celý Instagram o pečení a o múkach, ako správne pracovať s bezlepkovými múkami, takže skúste sa obrátiť na ňu. Strážiš si nejako momentálne príjem bielkovín v strave? Áno, strážim, ale nie tak prísne ako kedysi. Kto ma sleduje tak dlhšie, tak vie, že milujem fitko, milujem silové cvičenia a s tým sa spája aj vyšší príjem bielkovín, aby som budovala svalovú hmotu, ochránila si svalovú hmotu, ktorú už mám a nestratila ju a tak ďalej. Takže áno, väčšinou sa snažím dodržiavať okolo tých 100 gramov bielkovín na deň. Mám to nastavené, že 2 gramy na 1 kg váhy, čiže ja mám okolo 50 gramov, hýbe sa 50 kg. Závisí to od cyklu a rôznych iných, ale niekedy mi to tak skáče, takže okolo tých 50 kg mám. Čiže 100 gramov denne bežne zjem. To situácia sa mi stala niekoľkokrát v živote a neznášam to, pretože veľa ľudí si myslí, že keď mám celiakiu celý život, že som na to zvyknutá, že keď s tým žijem 24 rokov, že tak úplne s tým musím byť už v pohode zžitá, ale stalo sa mi to, pretože aj ja som človek, chodím na dovolenky, chcem si oddychnúť, niekedy sa chcem stávať mimo domova, proste kúpiť si nejakú dobrotu a mať len ten pocit, že môžem to isté, čo môj kamarát, ktorý sedí oproti mne, alebo ten, čo je proste môj priateľ vedľa mňa, alebo hoci kto iný, že sa môžem stravovať chvíľu normálne, hej. Nechcem byť furt tá iná, furt v tej spoločnosti, že bože, ty tá celiatička. Hej, proste normálny človek, chcem sa cítiť normálne chvíľu. No a stalo sa mi to aj teraz, keď sme boli v Maďarsku na 3 dní na výlete v Budapešti, že proste mala som problém si nájsť nejaké normálne jedlo v reštaurácii, pretože proste všade mali buď to, čo ja nechcem, alebo lepkové veci. A fakt sme prešli asi 6 podnikov, pozerala som si proste menučko, ani z toho mi nesadlo. Kto neviete, tak ja neznášam bravčové mäso, ja ho nenávidím proste. Nechcem bravčové mäso a nemám rada ani hovädzie veľmi. Keď je hovädzie spravené proste celé, akože jeden kus, tak ja to nechcem. Jediné, čo zjem hovädzie, tak je mleté. A ja mám proste s týmto problém. Takže väčšinou jem ryby, kurací steak, alebo proste niečo iné, čo je bezlepkové. No. A všade mali proste len mäso, hovädzie mäso, ja že ty vole, ja to nebudem jesť. A už som mala nervy, pretože som bola hladná. Priateľ proste mal vedľa mňa už tiež zo mňa nervy, že ja som nervózna, že on už je tiež hladný a rád by si niekde už konečne sadol. Ale bola toľko zdvorilý, že bol radšej ticho, lebo videl, že mám nervy. Keď mám nervy, tak to nie je dobre. Ahoj, tu sa musí troška rozlišiť dva pojmy, hej. Je rozdiel alergia na mliečnú bielkovinu a intolerancia laktózy.
Intolerancia laktózy znamená, že tvoje telo nevylučuje enzym laktáza, ktorý sa má prirodzene v tele tvoriť, aby štiepil mliečny cukor laktózu. Tento stav sa dá zvrátiť, väčšinou to je dočasné a väčšinou sa to vyskytuje pri celiatikoch, ktorí majú prvé mesiace diety. Väčšinou sa to potom aj vyrieši alebo sa zníži tá intolerancia. Napríklad ja mám takú intoleranciu, že nemôžem len surové mlieko. Takže surové mlieko si kúpem bezlaktózové, inak jogurty, syry, všetko ostatné tolerujem úplne v poriadku. Hej, ja s tým nemám vôbec problém. Jedine čo tak mlieko u mňa robí problém. A potom druhá vec je tá alergia na mliečnú bielkovinu krávskeho mlieka. Tak tejto alergie sa zbaviť nedá, je to navždy. Je to vlastne troška inak v tele funguje, než tá intolerancia, pretože tvoj imunitný systém funguje v tomto princípe tak, že vylučuje IgE protilátky. Môže sa stať, že ak budeš porušovať túto dietu, tak môže prísť až k anafylaktickému šoku, takže pokiaľ máš alergiu na mliečnú bielkovinu, tak nemôžeš konzumovať mlieko vôbec, mliečne výrobky. Aké doplnky v straji beriem? Naozaj ich je veľmi veľa. Ja teraz ukážem, že koľko z nich beriem denne. Závisí to proste, úplne to individuálne, tie suplementy, pretože každý celiatik má iný zdravotný stav. Moje črevo sa nezahojilo úplne, to znamená, že proste mám miesta v čreve, ktoré proste sú vyhladené a navždy budú. Proste moje telo ich nevie zregenerovať, takže to, čo zjem, tak sa mi nie všetko vstrebe. Takže s týmto mám problém, takže veľa suplementov musím brať. Ale dnes niekto celiatik môže mať úplne v poriadku proste zregenerovanú tú črevnú sliznicu a nemá s tým vôbec problém, takže je to veľmi individuálne a každý celiatik môže mať iný deficit, hej. Niekomu chýba zinok, niekomu D-vitamín, niekomu proste B12, je to fakt veľmi individuálne. Takže ideme si teraz ukázať, čo beriem ja, ale celkovo na túto tému spravím iné videjko, pretože to je naozaj na jedno celé video polhodinové, nie len takto vám tu ukážem pár suplementov, lebo chcem vysvetliť, že kedy, aký suplement beriem, čo všetko má nejaký význam, s čím treba kombinovať daný suplement, s čím neodporúčam kombinovať a prečo. Je to naozaj proste na dlhšie, takže teraz vám ukážem maximálne takto, že koľko ich mám. Toto je asi môj denný príjem suplementov. Priberanie na váhe je pri celiakii veľmi časté. Sú také dva typy celiatikov. Jedni, ktorí priberajú a druhí, ktorí extrémne chudnú, hej, a nevedia pribrať. Takže také dva protipóly. Ja osobne som ten, ktorý nikdy nevedel pribrať, pretože som nemala žiadnu chuť do jedla. Mne vôbec jedlo nechutilo, ja som proste odmietala jesť. Hovoríme, som jedla 1200 kalórií denne, čo je príjem 10-ročného dieťaťa, nie dospelej ženy. Takže proste tým mám ja proste problém, že sa musím nútiť do jedla, hej, a jesť proste vysokodenzitné potraviny, čiže malý objem a veľa kalórií, aby som to proste bola schopná nejako dať do seba. No ale čo sa týka ľudí, ktorí nevedia schudnúť a teraz stále priberajú pre celiaky, tak deje sa to hlavne zo začiatku diety, pretože je to úplne prirodzené. Keď máte dlho nediagnostikovanú celiakiu, tak sa stáva to, že vaše telo dlhodobo chradne, dlhodobo nedokáže strebovať nutrienty z jedla, keďže máte porušenú výsielku tenkého čreva. Takže nestrebajú sa vám žiadne vitamíny, skoro žiadne, žiadne minerálne látky, žiadne proste mikronutrienty, nič moc. A to telo proste je ochudobňované a ono prirodzene, keď začnete dodržiavať bezhladkovú dietu, dostanete väčšie chute, hlad, non-stop proste budete nad nejakým jedlom premýšľať, že ste hladní, že by ste proste furt jedli, chute na sladké a je to úplne normálne, pretože telo sa zotavuje, ono si uvedomilo, že aha, liečím sa, dorastajú mi klky, tak teraz rýchlo to sa budem tlačiť energiu, keby náhodou sa to znova stalo, že nemôžem strebávať, aby som malo zásoby. Čiže je to úplne prirodzený mechanizmus, netreba sa toho vôbec báť, je to úplne normálne, že prvé mesiace alebo prvý rok budete naberať váhu, nechajte to telo tak, zregenerovať sa, chute sú normálne, len si strážte, aby ste mali kvalitný jedálniček, ale jeste kľudne tie sladkosti, to hovorím úplne v poriadku, je to chute. A nesnažte sa držať nejaké reštriktívne diety, proste zhadzovať, prestať jesť, nedaj Bože, proste nie. Vaše telo je to ten prvý rok po diagnostike sa stále proste zotavuje a doplňa výživu z toho jedla, takže dávajte mu dostatok jedla.
No a potom druhá varianta, že kedy sa priberá, je to kvôli tomu, že bezlepkové verzie lepkových jedál, ako je chleba, rôzne pečiva a tak ďalej, cestoviny, sú vyrobené často aj z kukuričnej múky alebo iných alternatív, ktoré sú proste prirodzene viac kalorické. Čiže keď normálny človek zje chleba, ktorý má, neviem, 500 kalórií, dajme tomu, že by zdal fakt, že veľký kus toho chleba, tak vaše rovnaké množstvo má napríklad tak 1,5 násobku kalórií, hej, čiže neznamená, že to treba vylúčiť a že teraz nebudete jesť chleba, cestoviny proste, lebo sú strašne kalorické, vôbec nie, je to úplne normálne, je to v poriadku, ale straší si to množstvo, hej, čiže máte chuť na cestoviny, OK, dajte si, ale nie 100 gramov, dajte si 50 gramov a doplňte to zeleninou alebo niečím iným, hej, že proste zmenšite tie množstva, nemusíte vyradzovať tie potraviny, je to úplne v poriadku, jesť aj chleba, aj cestoviny, aj čokoľvek. Alebo môžete zameniť tieto kukuričné varianty za ryžové, hej, aj to je ešte možnosť. Vieš čo, skúsim sem pár názvov takto napísať, ktoré ma napadnú, že sú to 100% bezlepkové podniky, kde sa nemusíš bať nejaké kontaminácie. Ja som istý čas používala aplikáciu Find Me Gluten Free, ale zistila, že má strašne veľa vád a proste veľa tých podnikov skrachovalo, už nefunguje, nie je to tam zahlásené, alebo sú zahlásené podniky, ktoré proste bezlepkové, bezpečné nie sú, takže vymýšľam niečo lepšie. A do Vianoc budete mať taký predvianočný darček, dúfam, odo mňa pre vás. A dúfam, že vám to uľahčí cestovanie a hlavne takto stravovanie mimo domu, pretože každý z nás proste chce niekedy mimo domu najesť, chce ísť na tie cestoviny, chce si dať pizzu, hej, a chce sa pri tom cítiť bezpečne a hlavne bez strachu, hej, pretože viete, že celiatici aj ľudia, ktorí sú intolerantní na nejakú potravinu, tak majú problém sa pri jedle uvoľniť. Často mám úplne stiahnutý žalúdok, ja to mám tiež rovnako, som nervózna, bojím sa, nedôverujem podnikom, takže o to by som rada zvrátila, nejako proste zlepšila túto situáciu na Slovensku a Česku. Takže dúfajme, že to vyjde do Vianoc a bude sa môcť na čo tešiť. Kto ma sleduje už dlhšie, tak viete, že ja som žila rok v Anglicku, pôsobila som tam pracovne. Momentálne dosť cestujem, som medzi Bratislavou, Novými Zámkami a Českom, Prahou. Takže pohybujem sa dosť často v zahraničí a teda s tým súvisí aj strávanie domova. Takže áno, túto situáciu tiež musím nejako riešiť. Väčšinou to robím tak, že keď idem do práce v Bratislave, tak si varím. Istý čas som si nevarila a chodievala som do podnikov, ale vždy som sa snažila overiť si tú bezpečnosť toho jedla. Zavolala som aj do podniku, proste, že dobrý deň, máte bezlepkové, ale je to bezpečné z hľadiska cross-kontaminácie? Hej, že proste nedochádza k tej kontaminácii a tak podobne. A keď proste povedali, že dochádza, tak som tam aj nešla. A potom som proste jedla to, čo som mala nachystané. A keď som v Česku alebo doma, tak väčšinou v Česku to chalani chodia na obedy. Ja som ich chodila tiež a máme také 3 podniky, ktoré máme vytipované, že sú bezpečné, takže väčšinou sa zase oni prispôsobujú samozrejme mne a chodíme tam, kde môžem ja jesť. Alebo si potom zoberiem normálne si tam na ubytku, spravím aspoň cestoviny, do toho som tu nejaká zeleninu a to je vlastne môj obed. Nie som tam zase nejako dlho, väčšinou som tam na 3 dní a potom na ďalšie 3 dní na konci mesiaca, ako to vychádza, takže tie 3 dní ako prežijem. Takže otázka znie, že či sú nejaké doplnky stravy alebo liečiva, ktoré vedia vyliečiť celiakiu alebo nejako potlačiť. Tak nie, aktuálne na Slovensku alebo teda ani na svete nie sú liečiva, ktoré by vedeli vyliečiť celiakiu, keďže sa jedná o autoimunitné ochorenie, ktoré je genetické, tak my nevieme žiadnym spôsobom tie gény opraviť, nevieme zastaviť autoimunitnú reakciu. Jediné, čo máme, tak je bezlepková dieta. Aktuálne sa robia nejaké výskumy, čo sa týka potlačenia príznakov. To, že nemáte príznaky, alebo nič vás neboli, neznamená, že ste automaticky zdraví a vyliečení, hej. Čiže na to fakt pozor. Ale robia sa aktuálne výskumy o vakcinácii proti celiakii. Není to ešte uzavretá téma, je to stále vo výskume, takže možno ďaleká budúcnosť. Ale viem, že kedysi pred rokom, 2-3 koloval na internete vlastne taký suplement. Neviem presne, ako sa volalo, bolo to rôzne vyrábané rôznymi firmami.
na spôsobe, že obsahoval vlastne enzymy, ktoré rozštiepia lepok. A promovalo sa to tým spôsobom, že celiatik si dá tabletku a môže zjesť normálne lepok, lebo tá tabletka mu rozštiepí ten lepok v jedle, ale vôbec to nebolo tak. Má to strašne veľa, ale nefunguje to proste ako pri laktózovej intolerancii, že si doplníte enzym, ktorý vám chýba, pretože my nevieme, koľko toho lepku v tom jedle je, hej. Či tam môže byť 100 gramov lepku, 200 gramov lepku, ak máte proste nejaké cestoviny alebo veľký nejaký hamburger, hej. A my nevieme, že koľko tá tableta je schopná toho lepku rozložiť, to je jedna vec. Že nevieme, že koľko tabliet si máme dať na to, aby nám rozložilo všetok lepok v tom jedle, hej. To je prvá zásadná vec, ktorú my nevieme zistiť, hej. Druhá zásadná vec, my nevieme zabezpečiť to, že tá tabletka rozloží všetok lepok, dokedy to príde do tenkého čreva, hej, lebo vlastne u nás to vzniká už v 12 a hneď v tom tej prvej sekcii tenkého čreva, čiže veľmi rýchlo z toho žalúdku to prejde do toho tenkého čreva a dokedy to jedlo je v žalúdku, my nevieme zabezpečiť, či sa rozloží 100% lepku v tom jedle, alebo iba 50%, my nevieme. Hej, je to strašne individuálne, že preto to ja osobne ani žiadny z odborníkov neodporúčajú žiadne tablety na tento spôsob užívať. Jediný prípad, keď to má opodstatnenie, tak je to pri ľuďoch, ktorí majú neceliakálnu gluténovú senzitivitu, čiže sú senzitívni na lepok, ale nie je to ani alergia, nie je to ani autoimunitné ochorenie. Hej, čiže tam je to v poriadku a tam aj veľa ľudí hovorí, že im to zaberá. Takže tam OK, ale keď máš alergiu alebo celiakiu, tak to určite pre teba vhodné nie je. To zase veľmi široký pojem. Ja sama som milovnička čínskej kuchyne, sushi, celkovo proste to azijské kuchyne, to mám veľmi rada. Je to veľmi široký pojem, pretože není čínsky podnik, ako azijský podnik, hej, je to proste veľmi široká téma a je rôzne veľa tých podnikov a každý funguje trošička inak, takže v každom podniku sa treba informovať, že ako oni robia to jedlo, hej, lebo napríklad mi sa stalo, keď som bola v Prahe, že som si objednala poke bowl, samozrejme pokečko, však tam je rýža, zelenina, súrový losos a takéto veci, hej, že by tam mohol byť lepok. A pani mi z toho obchodu volala, z toho podniku, že ona mi tam nemôže dať tú rýžu, lebo v rýži sa nachádza lepok, pretože oni namiesto toho rýžového octu tam dávajú lepok, hej, aby to proste tá rýža lepila. Ja som veľmi zaskočená, že prosím, že to nemyslíte vážne, že kam ten lepok ešte nestrčia. Takže bacha na to, pretože aj sushi môže byť lepok, hej. Nie len to korenie, nie len proste, neviem, nejaké vnútorné veci, ale aj v tej rýži. Takže overujte si, že ako robia sushi, či tam dávajú ten rýžový ocot, či tam proste nedochádza ku kontaminácii a rôzne iné. Kde sa bojím chodiť, a v živote som tam nebola radšej, tak sú tie podniky azijské, kde vám tie jedlá chodia na tom vláčiku. Tak tam naozaj nechodím, ale mám pár podnikov, ktorá mám rada a tam chodím a tam viem, že naozaj bezlepkovosť zaručená, že používajú kvalitné výrobky, rýžový ocot, nedochádza k kontaminácii, že proste mám čerstvé suroviny, tak do takých podnikov chodím, ale vždy si to proste overujem, či to naozaj bezlepkové, nie len podľa alergenov, ale reálne sa tam idem spýtať. A teraz na sa mi stalo, že som bola v japonskom podniku. Moji kolegovia hovorili, že veď to máš, to je úplne v pohode, že žiadny lepok nebude, alebo že bude tam nejaké jedlo bezlepkové, hej, tak sme tam išli. Ja sa pýtala pani, že hľadám nejaké jedlo bez lepku. A ona len, že bez lepku, ona vôbec netušila, že čo lepok je, hej. Ja rešpektujem iné národnosti, sama som není Slovenka 100%, hej, takže úplne to chápem, súcitím. Ale jednak proste, keď robíš na Slovensku, robíš gastroprevádzky, tak zo zákona si povinný vedieť toho zákazníka proste nasmerovať, vedieť o tých jedlách, vedieť, čo obsahujú, aké alergény a vedieť mu to proste vysvetliť, aj keď po anglicky, hej, proste. Ale ona fakt netušila, proste nevedela, hej, čo vôbec nejaký lepok je, možno gluten, keď poviem, tak by vedela, ale ťažká komunikácia jednoducho, hej, takže dávajte sa to bacha. Nie všetko, čo sa zdá byť ako bezlepkové, tak bezlepkové reálne je. Môžu byť, ale nemusia. Na to veľký pozor, pretože niektoré moči môžu byť lepkové. Ono možno základ je tá rýža, hej,
ale tam môže byť kľudne ako v príchuti nejaká pšenica, môže tam byť proste jačmený slad, môže tam byť čokoľvek, hej. Takže vždy si musíte čítať zloženie. Ak tam nie je uvedené anglické zloženie, tak to ani nekupujte. Ale naposledy som takto kúpila bezlepkové moči. Neboli dobré, ale boli bezlepkové. A kúpila som bezlepkové moči aj v TK Maxe. Takže tam mali bezlepkové moči. Neboli tiež najchutnejšie, ale boli bezlepkové. Takže keď chcete vyskúšať, tak choďte do TK Maxu. Ale tiež si musíte prečítať celé zloženie, pretože nebolo to označené gluten free. Proste len zložení som prečítala, že teda neobsahuje tam lepok. Tým je to vhodné. Vieš čo, ja som bola v Bratislave iba v jednej palacinkárni. Tá sa volala Pancakes a jeho palacinky. Ale tam som teda nebola vôbec spokojná, tam som bola fakt z toho sklamaná. Bolo to už pred 4 rokmi, pred 5, takže presne už neviem, či to mohli to aj upgradeovať, neviem. Ale keď som bola, tak som vôbec nebola spokojná, pretože tie názvy zneli úplne, že wow, že niečo brutálne, hej, že proste nejaké škoricové nebo, či čo, ja som si predstavila proste úplne, že joj, to je ako brutálne, hej. A donesli palacinku a tá palacinka bola naplnená škoricovým cukrom, reálne, hej. Ja som to ochutnala, som to zjedla a že mi začal chrúpať pod zubami ten cukor kryštálový a že to čo je. Druhou si objednala nejaké višňové, neviem čo, tiež to znelo úplne mega brutálne. Donesli mi obyčajnú palacinku a v tej bol višňový kompot. Takže veľké sklamanie. Ale bola som v Trenčine, v podniku MAK. Tam mali pohánkové palacinky, aj klasické pšeničné. A priateľ tiež si dal pohánkové, aby sme proste boli v tom spolu, hej, aby ochutnala chutí pohánková palacinka. Pohánka je prirodzene bezlepková. A tam to bolo fakt, že vymaxované. Podnik sa teda volal, že MAK. Mám o tom niekde urobené videjko aj na Instagrame, tak si bežte pozrieť. Mám tam slané verzie, sladké verzie, proste všetko možné. Veľmi dobre to bolo. Naozaj som bola taká spokojná, najedená, že takúto palacinku si ani doma neviem spraviť, hej. Pokiaľ máš celiakiu a ješ aj takéto malé množstva, či už sem tam si niečo dáš lepkové, alebo aj tú cross-kontamináciu, proste tie omrvinky, rovnaký olej a tak ďalej, toto všetko vyvoláva imunitnú reakciu, ktorá ti poškodzuje tú výstelku tenkého čreva, tie klky. A keď sú klky poškodené, tak ty vlastne tvoje telo nevie strebať tú výživu. Takže áno, aj keď porušíš dietu raz za mesiac, raz za pol roka, to črevo sa vždy poškodí a nedáš mu podmienky, aby sa zotavilo a zregenerovalo. Takže vždy to je problém. Fakt, snažte sa dodržať dietu striktne a poctivo. Ja viem, že to je veľmi ťažké, hlavne pre ľudí, ktorí mohli roky jesť normálnu stravu a zrazu zo dňa na deň majú prejsť na bezlepkovú, že vyradiť všetky proste jedla alebo jesť tie náhrady, ktoré nechutia častokrát ako tie originály. Často viem, že mi píšete, čo sa týka pečiva, že neviete nájsť dobré pečivo, ktoré nechutí ako papier alebo nie ako guma. Že chrumka, že proste je také reálne pečivo. Potom ďalej máte často problém s cestovinami, ďalej sú sladkosti, ktoré nechutia ako originály. Není to proste stále ešte ono, ja to chápem. Je to veľmi ťažké zo dňa na deň prejsť a ísť na takúto naozaj reštriktívnu stravu, pretože celiakia a bezlepková dieta je reštriktívna, naozaj veľmi prísna, ale robíte to pre svoje zdravie, to si uvedomte. Zdravie máte iba jedno a pokiaľ budete takto stále porušovať dietu aj v menších množstvách, ako sú tie cross-kontaminácie, tak jednak, že budete mať neustály zápal v tele, dva, že drážite imunitný systém a môžete, u vás sa môžu vytvoriť ďalšie autoimunitné reakcie. Mám kamarátku, ktorá má celiakiu a má aj lupus. Lupus je ochorenie tiež autoimunitné, ktoré postihuje rôzne časti tela, je to postihlo srdce, má teraz vríti klby, takže nie je to vôbec sranda, prosím vás, naozaj dávajte pozor. Zdravie je fakt iba jedno a nedrážite svoje vlastné telo. A tretia vec, že budete mať deficit látok, hej, budete mať non-stop zničené železo, B12, D, rôzne iné vitamíny a nutrienty v tele. A vznikne tam osteoporóza častokrát, ja už mám tiež riedke kosti, ale dietu dodržiavam, proste vidíte. Takže to zdravie pôjde len smerom dole. Platí to aj u ľudí, ktorí majú bezpríznakovú celiakiu. Viem, že tam to ešte viac o to vás láka porušiť, lebo však bolesti nemám, nič mi nebude, hej, s kamarátmi si pôjdem iba na jedno pivko. Ale tie príznaky prídu, zhoršenie stavu príde, takže fakt vás varujem.
Majte rešpekt ku vlastnému telu a nedávajte mu niečo, čo mu robí zle. Proste nerobte sami sebe zbytočne zle a nezhoršujte si zdravotný stav. Ja veľmi pekne ďakujem za všetky otázky, boli teraz naozaj celkom dosť a myslím, že som ich celkom obšírne obkecala. Takže ak sa také dlhšie videjka páči, dajte mi vedieť, budem točiť dlhšie videjka. Zatiaľ to mám okolo tak 5 minút cca na videjko, takže neviem, či vás bude radšej dlhšie alebo kratšie videjka. Každopádne majte krásny večer. Akurát som dotočila video, to je piatok večer, takže pridám ho asi zajtra alebo dneska, ako budem stíhať, neviem. A majte sa. Čaute.